Takže vítam vás na stánku Alcatelu, ktorý počas výstavy MWC 2017 v Barcelone predstavil svoju novinku, model A5 LED. Jedná sa o cenovo dostupný smartfón, ktorého cena bude 190 eur. Jeho výbava sa v podstate rovná tej cene, ponúkne 5,2 palcový displej, 2 GB RAM, 16 GB ROM. V čom je však tento smartfón skutočne zaujímavý, sú dve veci. Tou prvou je jeho zadný kryt, ktorý je LED kryt a v podstate môže fungovať rôznymi spôsobmi. Môže predstavovať notifikácie, kedy sa pomocou lediek na tej zadnej strane vysvietia rôzne piktogramy alebo písmená, ktoré indikujú, dajme tomu, prijatý e-mail alebo správu. Takisto si môžete vlastne pomocou lediek meniť farbu toho zadného krytu, prípadne si tam nechať hrať takúto farebnú hudbu. V podstate pri počúvaní hudby vám dokáže ten kryt svietiť a v tme to vyzerá fakt efektne. A okrem toho si dokonca môžete odfotiť pomocou aplikácie v smartfóne svoju obľúbenú farbu a nastaviť si ju ako farbu toho zadného krytu. To však nie je všetko, čo tento smartfón ponúka v oblasti personalizácie. Jeho ďalšou výhodou je to, že sa v podstate jedná o prvý smartfón od Alcatelu, ktorý ponúka určitú modularitu, keďže tento zadný kryt môžete úplne jednoducho vymeniť za externú batériu alebo externý reproduktor. Takže toto je smartfón Alcatel A5 LED a my sa vidíme pri ďalšom videu. Ahojte!